Klop, klop, známa zvučka u vás práve zaklopala. Začína ďalšia časť relácie, ktorú sme pre vás s kolektívom RTV Stará Pazova pripravili z viacerých podujatí a na rôzne témy. Klope nám na dvere aj Veľká noc, dnes je kvetná nedeľa a v evanjelickom kostole ste dnes mohli vidieť to, čo sa nikde inde na svete vidieť nedá. Paničky. A nikde inde, len v našej relácii si môžete práve teraz pozrieť nové príspevky. Slovákov vo Vojvodine zastrešuje viacero inštitúcií, sú to rôzne spolky, združenia a na vyššej úrovni napríklad Matica slovenská v Srbsku, Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny a dovolím si tvrdiť, že na vrchu tej strechy stojí diplomacia, veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Belehrade. Práve v týchto priestoroch sa v stredu stretli mnohí Slováci zo všetkých strán Vojvodiny, aj zo Starej Pazovy. Išlo o pravidelnú krajanskú recepciu, ktorá sa 2 roky kvôli koronavírusu nemohla konať. Dôvodom na takéto stretnutie je aj prehlbovanie vzťahov, nadväzovanie nových kontaktov a pripomenutie si výnimočnosti slovenskej národnosti v Srbsku. Ja som nesmierne rád, že sa nám podarilo, a teraz musím sa priznať na tretí pokus, dnes zrealizovať krajanskú recepciu. Nemusím vám zdôvodňovať, že čo boli dôvody, prečo sme to nemohli zrealizovať. Ja takéto podujatia stále vnímam ako vynikajúci priestor pre krajanov, pre Slovákov stretnúť sa, hoci všetci prichádzajú z neveľmi veľkého územia, ale verím, že mnohí z nich o sebe počuli, ale veľa možností stretnúť sa a porozprávať, vymeniť si názory na aktuálne témy nemajú. Takže som rád, že sa to dnes podarilo. Som rád, že, alebo aspoň mám pocit, že väčšina tých, ktorí boli pozvaní, prijali pozvanie a teším sa na debatu, ktorú tu budem dnes realizovať. Krajanská agenda je stále veľmi dôležitá. Je to jedna z priorít slovenskej zahraničnej politiky, proste podporovať krajanov. Na to, aby ste podporili krajanov, musíte rozumieť im problémom, musíte rozumieť ich starostiam. A preto, keď som spomínal, že môj cieľ bolo sa čo najviac stretávať, čo najviac rozprávať, čo najviac vidieť, bol práve, aby som mohol porozumieť agende, aby som mohol do ústredia, ako my zvykneme hovoriť, dávať signály, ktoré by túto agendu zlepšovali a vylepšovali. Som pripravený, tak ako som rábel, zvyšok svojho mandátu venovať nie výsostne, ale veľmi veľa priestoru svojho mandátu práve krajanskej problematike. Moje dojmy sú veľmi dobré. Stretával som a stretávam príjemných ľudí, skutočne, ktorí sú hrdí na svoju históriu, ktorí sú hrdí na svoje korene. A problémy sú vo veľa prípadoch dosť porovnateľné. Pocit, že treba spraviť viac, pocit, že treba spoločne spraviť viac, či sa to týka vzdelávania, poznávania, udržiavania zvykov, udržiavania celej histórie Slovenska alebo Slovákov na dolnej zemi. Takže toto by som povedal, to sú to také najzreteľnejšie problémy alebo témy. Nenazýval by som to výsostne problémami, ale témami, ktoré trápia Slovákov. Prvým takým krokom alebo možným vplyvom, pozitívnym smerom by aj dnešné stretnutie, dnešná recepcia, aby ľudia, ktorí možno majú iný názor na tie isté veci, aby si tie názory vysvetlili, aby sa tie hrany obrusili. Tak, ako ste povedali, ja vnímam, že názorová rozdielnosť tu je dosť široká a momentálne chýba akýsi element, ktorý by slovenskú komunitu viac smeloval. Nepoznám teraz momentálne presný návod, ako to spraviť, ale určite sa to dá. Tu nebudeme menovať, ale sú národnosti, ktoré to dokázali a verím, že Slováci sú dosť silní na to, aby to dokázali tiež túto situáciu trošku zlepšiť a zbaviť sa možno politikárčenia a viac sa spoločne venovať spoločné agendy.
V úvode som spomenula, že Veľká noc nám už klope na dvere. V mnohých domácnostiach sa už ozdobuje. Dekorácií s veľkonočnou tematikou je neúrekom od košičkov, zajačikov, kraslíc, obrusov a papierových servítok až po nejaké veľkonočné vence, sviečky a samozrejme patria k tomu aj koláčiky a sladkosti. Niečo si vyrobíme doma, niečo si kúpime. Práve tento víkend od 8. do 10. apríla v priestoroch Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka prebieha veľkonočný predajný bazár ručných prác a pozor, ešte stále je otvorený ešte dnes do 19. hodiny, tak po skončení premiéry našej relácie sa tam môžete ísť pozrieť. Sviatky Veľkej noci si nevieme predstaviť bez kraslíc, kuriatok, zajkov či sladkých dobrôd. Od 8. do 10. apríla sú v priestoroch spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove otvorené dvere veľkonočného bazára, kde oficiálne všetkých privítala predsedníčka Libuška Lakatošová. Návštevníci si tu môžu popozerať a kúpiť krásne dekorácie, ladené najmä k veľkonočným sviatkom. Boli sme usilovné aj my, aj z druhých prostredí ženy, aj pazovčanke, ktoré sú ochotné aj chcú sa niečím baviť, pripraviť niečo pre tento veľký sviatok, aj za kvetnú nedeľu. Budeme tu piatok, sobotu i nedeľu od 10. do obedu do 19. večer. Môžu si prísť pozrieť naše veľkonočné kraslice, ofarbené vajíčka, brúšené vajíčka, rôzne ozdoby pre svoj stôl, aby si skrášlili ten naozaj veľký sviatok. Aj môžu si objednať koláčiky rôznorodé tu budú. Takže nemusia sa trápiť okolo toho, čo budú, že zvlášť deny, ktoré sú zamestnané, môžu si príť, vybrať, objednať koláčike tu. Nadlacké tiež? Nadlacké langoše, to nám je akože prekvapenie, totiž nie užím, to sa stalo obvykle, že keď niečo sa tu deje, je to aj nadlacké. Takže pravdu, že budú nadlacké aj piatok, aj sobotu, aj nedeľu. Kto chce, nech sa páči. Kvetná nedeľa, kde si kľúče podiela, na nedeľu budete mať návštevu? Na nedeľu, samozrejme, prídu nám naše krásne malé paničky, také sa milé zlaté oblečenie do toho pazovského kroju, zaspievajú nám tú pesničku, ako aj vždy, keď máme bazar za kvetnú nedeľu. Predajný bazar, už konečne sme raz posle 2 roky, máme aj veľa výrobkov, čo sme už narobili, lebo už sme 2 roky nepredávali. A teraz nak predáme, a nak už máme nové ideje za nové veci. Veľa je to práce. Od dekupážu, kraslíc, hodinkov, všeliačo je to. Vázny, aj tak. Ručné práce, vidíme tu aj vlnené čiapky predámy. Zima je dlhá, tak musíme voľa čo robiť. Tak chceme všetko to poprať, tak ideme ďalej. Nak robíme nové ideje, máme. Ledva sme dočkali, aby tento čas prišiel. Nak už prikážeme tieto naše práce, čo máme, keraž na čím sa bavíme. Tu sa nám páči, pekne prídeme, prikážeme, čo pracujeme. Svoj čas tak prevádzame v týchto ručných prácach. Pri príležitosti Veľkej noci, čo vy ponúkate? A pri príležitosti Veľkej noci ponúkam najviac zajačíke. Zajačíke, kuriatka, vajíčka, tieto kraslice. Myslím, to mi je teraz prvýkrát som robila techniku, vrtala som vrtačku a potom som obkresľovala tie vajíčka. To som prvýkrát. A potom mám zo styroporu zajačíke a toto som kreslila na skle tohto zajačíka. A tu mám potom magnetíke, zajačíke mám. Sviatky nejdu bez koláčikov? Pojdu aj koláčiky, musia byť vlastne aj koláčiky, lebo sa musíme aj sládiť. Evo tak tu máme koláčiky domáce na pečenie, to sme doniesli, to sa všetko dneska, včera robenie, pekne máme koláčiky, tak môžu sa aj osládiť, hostia, kto prídu, návštevníci, môžu si kúpiť. Medzi predajkyňami sú okrem staropazovčaniek aj ženy zo združení z iných prostredí, z Nových Bánoviec, Surduku či Golubiniec, no domácimi hostiteľkami je združenie pazovských žien, ktoré okrem predaja dekorácií usilovne pracovali aj v kuchyni. Robíme nadlacké, chystáme langoše, sme pražili ráno za fruštík všetkým, za raňajky, čo vravia aj tak. Aj teraz. A keď ste to tak odsledovali, čo najviac sa kupuje? Lebo som počula, že vraj to sladké ide najskôr. Preč? Vidíte aj sami, že boli plné stoly a niečo sa popredalo, niečo. A dám zajtra, na nedeľu aj tak.
Ako sa vy doma, ako vy doma plánujete oslaviť Veľkú noc? A pýtala som sa aj kolegyň, že teraz keď tak veľmi zdražili vajcia, či bude toľko maľovaných vajec ako aj po minulé roky? Pa, nie, ja som sama, teda mi nepríde zo Slovenska, tak potom nebudem toľko spremať. Trochu spremím, aby som oznamenala, že je Veľká noc, aj tak strávim svojimi, prídu mi deti, ale zas trocha. A keď bude možno kvetná nedeľa alebo tá veľkonočná, chystáte sa aj do kostola, či? Pa, nemôžem za to, že som sa prijala túto všetky 3 dny. Budem robiť nadvládzku túto. Ja som nie tak kreatívna ako moje členky, aj tieto naše hostky tu, lebo aj čo by som možno robila, nemám času, lebo ešte stále pracujem, chodím do robote, teraz aj záhrada príde, aj tak nemám toľko času. Ale sú ženy, ktoré tvoria a majú taký afinitu k tomu, tak naše členky sú veľmi usilovné. Môžem vám povedať, majú vajíčka vyfukované a potom ich ozdobujú alebo ich aj dierkujú a veľmi to pekne dopadá. Potom robia všelijaké tu, aj kvety vyrábejú, čo by som tak... Zo sladkosti, čo je tu také dobré? Zo sladkosti, no tak to najdriev máme tu koláče rôznorodé. Stále niekto príde, niekto odinde, navštívi. Máme tu jednu mladšiu ženu, ktorá vyrábe také bábiky. Ona tu sama tvorí, šije a vravím, hovorí, že sa mi to veľmi páči. Naozaj také zvláštne, nie sa také každodenne. Tak najviac sú tu znamená teraz v tej Veľkej noci sú tie vajíčka, kuriatka, koláče a k tomu aj také priliehavé gesto, aj výšivky. Ženy robia, tu máme zo Surduku ženy, ktoré robia pointless prácu, však to je ručná práca. Tak a každý niečo. Medovníčky, tam iné miestnosti máme, veľmi krásne robia. Tak každý sa z niečím zaoberá a hádam, každý sa bolia, čo mi nájde. A môžeme aj takú osobnejšiu otázku doma, ako budete sláviť Veľkú noc a keďže tak veľmi zdražili vajcia, či ich bude toľko maľovaných ako aj po minulé roky? Bude. Dcera včera už zadovážila tie biele, že sa krajšie farbia. Kúpila 100 kusov, ale dobre, aj troška do roboty, deťom dáme, príde mi dcera s deťmi, druhá dcera, takže budeme to u nás, istotne budú všetko domena robiť, budú ich farbiť, ozdobovať. Budú robiť aj koláče. Ja už, mama, ty nemyslíš. Dobre, nebudem, ja robte vy. Takže bude pekná atmosféra. Máme vnúkov, máme malých, tak oni sa budú tešiť. Budeme robiť aj hniezdičko a potom im tam dáme sladkosti, vajíčka, farebné. Takže myslím, že sa budú tešiť aj deti k tomu. Návštevníci prichádzajú so zvedavosťou a odchádzajú so spokojným úsmevom. Účastníčky prežili pekné 3 dni kamarátenia a všetci sa tešíme, že po dvojročnej koronapauze môžeme veľkonočné sviatky prežiť naplno so všetkým, čo k tomu patrí. Ako by ste sa cítili, keby ste na nejakej súťaži získali prvé miesto? Určite by to boli len tie najkrajšie emócie. A predstavte si, že ste získali prvé miesto v medzinárodnej súťaži. To je ešte väčší úspech a ešte krajší pocit. V Starej Pazove poznáme jedného šikovného šiestaka, ktorý nedávno presne také príjemné pocity zažil a zvíťazil preto, lebo najkrajšie opísal svoj materinský jazyk a lásku k tejto reči. Nedávno sme sa v štúdiu rozprávali s troma recitátorkami o recitačnej súťaži a tam som spomínala, že mal byť medzi nami aj David Simendič, tiež recitátor, ale bohužiaľ vtedy si nenašiel čas, no teraz si ho našiel. David, čo sa vtedy stalo, že si neprišiel? Mal som aj mnoho učenia, ale aj rôzne závodenia. Dnes sme ťa pozvali už nie kvôli recitácii, ale máme novú tému. Dozvedeli sme sa, že na medzinárodnej súťaži Prečo mám rád Slovenčinu, Prečo mám rád Slovensko si získal nádherné miesto. Tak nám povedz, aké je to miesto, odkiaľ si sa dozvedel o tej súťaži a prečo si sa rozhodol zúčastniť sa? Získal som hlavnú cenu a o tej súťaži som sa dozvedel na hodine slovenčiny. A pani profesorka Jarmelka Dolinajová nám všetko o tom porozprávala. A čo ťa na tom tak zaujalo, že si sa rozhodol, že ideš do toho? Do tej súťaže som sa prihlásil, pretože
sa mi slovenski jazik veľmi páči a preto sa aj zapájam do iných aktivít, či je to divadlo, recitovanie, písanie literárnych prác alebo hociktorá súťaž. O čom si vlastne písal? To bola nejaká báseň, rozprávka? Čo to bolo? Aká to bola téma? Písal som zostav na tému Prečo mám rád slovenčinu, prečo mám rád Slovensko. A tam som opísal, že náš materinský jazyk a ako naši dedovia, pradedovia chránili tú našu slovenčinu. A to si všetko vymýšľal sám, alebo ti niekto trošku pomáhal, radil, alebo možno na internete si mal nejaké informácie? Sám som. Sám z hlavy si všetko vymyslel? Áno, ale niečo mi aj babka rozprávala, ako to drou bolo. A tá téma bola nejaká daná, že si sa musel pridržiavať tej témy, alebo si si mohol vymyslieť akúkoľvek? A taká bola téma, že... A teba pripravovala pani učiteľka Jarmilka Dolinajová. Čo to znamená? Ako ťa pripravovala? Ako ti pomáhala? Možno ti niečo kontrolovala, radila? Ako ti pomáhala? Pa ona nám rozprávala, ako máme to písať. A keď napíšeme, ona nám gramatické chyby, alebo čo by sme si mohli ešte premeniť. A potom si to poprávame a potom dobre to. Takže sa postarala o to, aby to bolo čo najkrajšie. Aké si mal pocity, keď si sa dozvedel výsledok? Lebo hlavná cena to je prvé miesto. Aké pocity boli? Bol som veľmi šťastný, keď som dostal tú cenu, že idem na Slovensko. A na Slovensko idete, tuším, od 18. do 22. mája. Možno už vieš, s kým pôjdeš, kam pôjdeš, či ešte nevieš nič? Idem do Sence. A neviem ešte, s kým pôjdem. Tak do mája je ešte ďaleko, to sa vyplánuje. A zaujíma ma, už si niekedy bol na Slovensku? Ak áno, tak kde konkrétne, čo si tam robil? Áno, raz som už išiel na Slovensko, tedy som mal asi 6 rokov. A pamätáš si, kde to bolo? To bolo v Bratislave. A najviac, čo som si zapamätal, to bola tá krása Bratislave, Slovenska a tí nasmiatí ľudia. Super, ja som žila v Bratislave 11 rokov, tak môžem potvrdiť, že mesto je veľmi pekné, najmä to staré mesto. Ešte sa vráťme na hodinu slovenčiny. Čo tak väčšinou robíte na slovenčinu? Ty si šiestak, ako u šiestakov vyzerá hodina slovenčiny? Čo robíte? Na hodine slovenčiny najviac čítame alebo robíme nejaké úlohy na tabuli alebo v knihy. Máte aj domáce úlohy? Áno, dáva nám nejaké domáce úlohy. A preberáte skôr takú literatúru či aj gramatiku? Aj gramatiku, aj literatúru. Tak ja ti ešte raz gratulujem ku krásnemu prvému miestu a prezradím ti, že sme boli aj v základnej škole u vás povypytovať sa pána riaditeľa, aby nám niečo povedal na tvoju adresu, tak my si teraz pozrieme, čo povedal pán riaditeľ Janko Havran. Ako sa na to pozerá škola? Je to aj úspech školy? A čo by ste nám ešte o Dávidovi a jeho úspechoch mohli povedať? Normálne, že je to aj úspech školy. Kedy aj úspech učiteľa, taktiež, ktorý spolu žiakom, ktorý mu bol mentorom, aj ktorý žiaka prihlásil na tú súťaž. Dávid Simendič, jeden z našich žiakov, ktorý sa zúčastňuje na väčšine súbehov, v ktorých sa zúčastňuje škola, zúčastnil sa aj súbehu Prečo mám rád Slovensko, Prečo mám rád slovenčinu v organizácii Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, aj získal hlavnú cenu. Ako taký, znamená tak, že je pochválená jeho mentorka Jarmilka Dolinajová, učiteľka slovenského jazyka. Tento náš žiak aj spolu so žiakmi ešte zo Srbska aj učiteľmi, ktorí sú odmenení, by mal odcestovať od 18. do 22. mája na Slovensko do Nových Zámkov. Znamená, to by bol taký, môžem povedať, viac ako polovica týždňa od stredy až po nedeľu by mali tam pobudnúť, majú tam vyplánovaný už program, návštevy, slávnostné udelenie tých cien a tak ďalej. A čo sa týka iných nejakých úspechov jeho v tomto roku? Dávid Simendič, voľem tohto týždňa, má dve také aktivity.
najprv ma, vlastne to sú aj istého dňa, 8. apríla, áno, tohto roku, najprv o 10. hodine má obvodovú súťaž, vlastne pokrajinskú prehliadku recitátorov. Najprv prešiel školskú, obecnú, zónovú a teraz sa dostal na pokrajinskú prehliadku recitátorov. Má ísť do Sečňa, to by bolo o 10. hodine do obedu. A v pláne je, aby sa do takej 13. hodine presunul do Selenče, to nám je v západnej Baški, na obvodovú súťaž zo slovenského jazyka. Takže to sú dve jeho také aktivity. A okrem toho, David je veľmi aktívny v ekológii. Môžeme povedať, že postúpil na republikovú súťaž z ekológie. Tak čiž znamená, má uznania pokrajinské, má uznania rozličných znamená združení, ktoré vypisovali súbehy, kde sa on sám zapájal. Tak to je radosť mať v škole takého žiaka, nech ich je čo najviac. Myslíte si, že by zvládol takúto súťaž aj sám vyhrať? Alebo to ma zaujíma, že nakoľko je pri takých súťažiach, a najmä medzinárodných, dôležitá tá participácia učiteľa, jeho inšpirovanie, možno nejaká motivácia. Aká úloha je vlastne toho učiteľa pri takých súťažiach? Môžem povedať, že výnimočne to dôležité. Aj naši učitelia sú ochotní, všetci učitelia zo všetkých predmetov, aby žiakom, ktorí chcú, ktorí majú voľu, ktorí majú energie, aby im pri tom pomáhali. Taktiež je dôležitá aj pomoc rodičov, keď naši učitelia majú dve, tri záležitosti nejaké, aktivity, kde musia odísť, potom aby nám aj rodičia pripomohli, znamená tá podpora aj rodiča je tu taktiež veľmi dôležité a ja to vždy pozorujem ako jeden tým. Žiak, rodič, škola, znamená tu sme, aby sme toho žiaka maximálne podporili a umožnili mu, aby sa vyjadril, aby sa zúčastnil všetkých aktivít, ktoré on chce. V piatok mala v Starej Pazove v divadle premiéru hra autora Ľubomíra Simoviča Putujúce divadlo Šopaloviči. Kolegyňa Zdenka Kožíková sa tam vybrala, predstavenie si pozrela a na pár slov oslovila známeho staropazovského režiséra. Po dlhšej pauze zapríčinenej pandémiou sa na staropazovské divadelné dosky vrátil početnejší súbor herci z novopazovského ochotníckého divadla Mirko Tatalovič Čira. Predviedli hru Ľubomíra Simoviča Putujúce divadlo Šopaloviči, ktorú režíroval náš známy divadelník Alexander Bako. Musím povedať tak, že sme začali to ešte možno pred koronou, vlastne pred pandémiou, takže vybrali sme si takýto text, lebo to je Simoviču podľa mňa aj podľa všetkých ako najlepší text. Chceli sme trošku zväčšiť súbor práve preto, aby sa trošku vrátili ľudia do divadla, predovšetkým herci, trošku aj máme aj mladších, máme aj starších, aj veteránov, ktorí už majú za sebou spústu predstavení, takže sme chceli trošku obnoviť. Potom zišla do všetkého korona, tak sa to všetko trošku roztiahlo, ale našťastie ukončili sme, vytrvali sme a doviedli sme to všetko do konca. V súbore sa stretli herci z viacerých častí staropazovskej obce, rôznych generácií, od stredoškolákov po najskúsenejšieho Milana Pievca, ktorý sa divadlu venuje 70 rokov. Spolu na scéne predviedli kompaktný príbeh, v ktorom sa prepletá divadlo s realitou a hovorí o putujúcej skupine hercov, ktorí nezanevreli na herectvo, hoci je obdobie vojny, v ktorom je najdôležitejšou úlohou prežiť. Moja úloha je úloha glumice, Jelisavete Protić, to je jedna sredovečna glumica, pomalo ljubomorna na mlađu koleginicu, bori se za svoje mesto, bori se sa svojim godinama i sjajna uloga. Konačno prvi put našminkana na sceni. Ovo je jedna seljanka iz ratnih godina u Užicu, Pralja Gina, koja je to ceo svoj život utopila u ovom koritu koje vidite iza mene. Hram postavu Vasilija Šopalovića, to je vodca tej trupi, toho malého divadla. Čo se tika spolupráce bola vynikajúca. Žiaľ Bohu, že táto korona nás
znemožnila, aby sme toto predstavenie doviedli do premiére Driev. Dva roky aj tri mesiace pracujeme na tomto predstavení, ale spolupráca bola výnimočná. Tu sa nejakí noví ľudia, nejakí starí ľudia, známi, školskí zo strednej škole, tak menej viac sa všetci poznáme a vždy mi bola žiadosť spolupracovať trocha aj s druhými ľuďmi, pocítiť, ako oni robia, aj dovedná s nima spraviť nejaký projekt, a aby obecenstvo v tom malo pôžitok. Alexander Bako sa podpísal nielen pod réžiu, ale aj scénografiu a výber hudby. Kritici opísali túto hru ako jednu z najväčších drám druhej polovice 20. storočia, ktorej dej sa odohráva v Užiciach počas druhej svetovej vojny. Najbližšie sa toto divadlo predstaví v Beočíne. Prezradím vám niečo osobné. V Bratislave som vyštudovala psychopédiu, ľudovo povedané pedagogiku mentálne postihnutých. V Srbsku sa tento odbor nazýva defektológia a potom som tam 6 rokov pracovala s autistami. S veľkou radosťou som preto pripravovala následujúci príspevok, ktorý hovorí práve o deťoch so špeciálnymi potrebami, ktoré v Starej Pazove dostali možnosť denne sa stretávať na evanjelickej fare. Aj keď ide o ľudí, ktorí už majú vyše 26 rokov, v príspevku budete počuť, že sú to deti, pretože sú to slniečka, ktoré potrebujú našu pomoc a pozornosť. Na evanjelickej fare v Starej Pazove sa organizujú akcie nielen duchovného rázu, ale aj podujatia kultúrneho či diakonického charakteru. Niektoré sú určené pre dospelých, ale pracuje sa tu aj s mládežou a dokonca aj s deťmi so špeciálnymi potrebami. Takéto deti môžu navštevovať špeciálnu základnú školu Anton Skála, no keď ukončia školskú dochádzku, ostávajú doma. Ťažko až nemožné, aby sa niekde zamestnali u nás, tak oni zostávajú doma so svojimi rodičmi, veľmi málo majú socializácie, teda stretania s inými ľuďmi. Tak naši cirkevníci, ktorí tiež majú jedno takéto dieťa, ktorá je aktívna v našom cirkevnom zbore aj v chóre, naša Katka, tak spolu s tou skupinou, ktorá tiež rodičia, ktorí majú podobne postihnuté deti, založili takú mimovládnu organizáciu a rozmýšľali, že kde by sa stretali tie deti, aj rodičia, aj každý, kto chce sa s nimi stretať, a prišla idea, že by to bolo na fare. Aj to sa už dialo, takže niekoľko rokov, čo oni tam konajú spolu, niečo pečú, telesne cvičia, vyšívajú, pradú, či už nejaké také ručné práce robia, a potom chystajú niekedy pre vianočný bazar všelijaké veci a podobne. A čo je najdôležitejšie, kamarátia sa. Kamarátia sa niekedy aj s našou mládežou, niekedy s inými cirkevníkmi, ale medzi sebou rodičia zdieľajú svoje radosti a ťažkosti. Niekedy aj vyrazia na nejakú cestu. Tento nový projekt, ktorý podporila obec Stará Pazova, sa začal realizovať od 1. apríla a vďaka tomu sa deti môžu stretávať každý pracovný deň. Maximum detí nám bude 10, toľko sú tie deti, ktoré poznáme. To sme si zabezpečili, lebo už takých 10 rokov robíme projekty rôzne, kde sú zapojené tieto deti, aj rodičia, aby sme ich boli vyťahli z domu, nejaké aktivity, aby mali a tak. Rodičia, máme tuto zapojenú ešte jednu mamu, aby tuto bola vedúca tiež so mňou, lebo deti sú teraz bez rodičov. No, dochádzajú aj také deti, ktoré budú myslieť s rodičmi. Teraz momentálne nie tu, lebo máme jedného chlapca, ktorý nevidí, potom tento Rále, Ráško, on je autista, tiež musí byť s mamou, on je syn druhej Jarmily, takže a tieto deti, to sa už také, zvykli si na nás, my sme si zvykli, takže není problém, aby zostali tuto k nás s nami.
Tu su každý deň od 8. do 1. Znamená tu, keď prídu, popiju si čajík alebo kávičku, porozprávame sa, kto má chuť na robotu. Potom pripravia si takú nejakú ako 9. to by sa tak povedalo, nejaké ako mini raňajky. Pracujú kto čo chce, niekto bude robiť tkať, niekto robil včera, vystrihával, robil tieto kicke z vlnov alebo také veci. Práca s deťmi so špeciálnymi potrebami si vyžaduje celého človeka a plné srdce. Potrebná je empatia, trpezlivosť, schopnosť skloniť sa k dieťaťu, prijať ho také, aké je a nevyvyšovať sa, pretože aj tieto deti nás môžu mnohému naučiť. Oni sú takí radosní, milí, oni sa tešia každému stretnutiu. Máme aj knihy, ktoré im darujeme, môžu maľovanky tie vymaľovávať. Rozprávame sa, niekedy spievame, oslavujú narodeniny spolu. Viete, akí sú šťastní, že môžu výjsť z toho domu a cítiť sa slobodne a obkolesení láskou. A aj my sme tým požehnaní, lebo vidíme ich radosť a to sa prenáša. A vlastne ešte by som povedal, že sme my viacej nimi požehnaní, ako možno oni nami, ale ide to vzájomne. S radosťou prišli senka znovu. Hovorím, viac menej pred Vianocami sme mali také ako stretnutie, kde sme robili domčeky medovníkové, bolo to aj obsiahli aj hlas ľudia, takže videlo sa, že majú radosť aj z toho, z tej spoločnosti, aj keď niečo spoločne robia. Nazdávame sa, že teraz, ako dochádzajú veľkonočné sviatky, znovu tiež budeme niečo robiť, nejaké koláče alebo medovníky tiež s témou zajka, aby majú z toho radosť. Takú, nejako, to je také nevšetné, nie každodenné a majú, čo pravia, to je naše, to sme my urobili. Viete, keď každý niečo spraví a povie, viete, to som ja spravil, toto je moja práca. Projekt denného pobytu pre deti nad 26 rokov sa začal v apríli a potrvá niekoľko mesiacov. Želáme im veľa zábavy, kopec zážitkov a radi sa k ním. S mikrofónom vrátime, aby sme sa dozvedeli, ako sa im darí a čo majú nové. Staré džíny, džínsy, rifle, texasky, farmerke. Čo s nimi? Vyhodiť ich do koša? Alebo darovať do Červeného kríža? Odniesť na bazár? A čo ak sú poškodené, deravé alebo sa pokazil zips? Staropazovčanka Vieročka veľmi dobre vie, čo s takými kúskami a pod jej prstami sa staré džíny menia na nové a neprezradím čo. Odpoveď nájdete v následujúcom rozhovore. Tašky z džínsu, to je naša téma, ktorej sa venujeme v pokračovaní. A vlastne ušiť tašku z džínsu zo starých alebo z džínsov, ktoré už nemôžeme si obliecť, sú nám malé, je to aj svojrázny spôsob recyklácie. Ale ušiť takúto tašku a niekomu, keď ju predáme, je to aj svojrázny spôsob, ako si vlastne doplniť domáci rozpočet. Tieto zaujímavé tašky ma priviedli k našej spoluobčianke Vieročke Zolnajovej. Často vidíme na spoločenských sieťach, že ona urobila zaujímavé, zošila vlastne tašky. Vieročka, ďakujem ti, že si nás uvítala. Povedz mi, odkedy vlastne, ako sa to stalo, že šiješ tašky? A šijem tašky asi 4 roky. Ja mám rád džinsové tašky. Sú mi také praktické. A tak som si zošila pred seba. A tu videli moje kamarátky, aj moje kolegyne, aj sa im to páčilo, aj mi navrhli, aby som to šila aj pre nich. Tak som aj im veľa zošila. A tak mám dosť toho materiálu, aj som sa rozhodla ušiť a ponúknem na predaj. Komu sa páči, nech si kúpi za takú symbolickú cenu. Veľmi sa pekne od pevného materiálu. Mm-hmm. Praktické. Také mám viac modelov. Aj za nákup, aj troška také dámske, aj tak troška za mladšie ženy. Hlavne materiály sa džins. Mám aj z nového a aj z noseného materiálu.
Práve to, čo som na úvode povedala, že už to, čo nepotrebujeme alebo nechceme nosiť, nemôžeme, môžeme využiť na takýto spôsob. No. Boli také prípady vlastne, že je to aj z používaného? Áno, áno, je to používané napríklad tak, alebo sa malie od detí, alebo také poškodenie troška na voľaký spôsob. Hlavne sa môže využiť, znamená, ja vždy popozerám tie nohavice už, či sa nepoškodené a hľadím, čo môžem využiť od tých. A najviac sa mi páči táto technika patchwork, tu si potom tak spájam tie kúšťoky všelijakých nohavíc, tých ako kúšťokov, a tak sa dostáva pekná táška. Znamená to, že keď sa vlastne recykluje, keď sa využíva, teda keď sa takéto malé kúsky strihajú, možno zošiť viacero takýchto tašiek. A povedzme, z jedných džínsov možno iba jednu tašku dostať, či viac? Môže sa, ak sa môže využiť celé nohavice. Mm-hmm. Ak sa poškodenie, potom nemôže. Potom si myslím tak kombinovať s voľakým iným materiálom. A kombinujem so všelijakými materiálami, ktoré sa nie elastické. Znamená, materiál nesmie byť elastický, aby sa mohla dostať táška. Evo napríklad táto je kombinovaná so somotom. Mm-hmm. Mám taký príklad. Táto je napríklad s dekoratívnym plátnom. Takým som využila tak pekne. Mala som jednu veľmi peknú tášku, to som si predala, jeans aj konope. Znači materiál od konope. Veľmi bola pekná táška, potom tak využívam aj voľakú výšivku, aj tak troška voľačo modernejšie. E teraz som počala takéto troška modernejšie tášky, ako sa volí rance. Mm-hmm. To sa tak mi dosť hľadá. Aj to veľmi môže byť praktické. Áno, áno. To sa najmä pre mladších, ale aj pre chlapcov. Pre chlapcov, no. Tak? Tak. Vraj nemôže byť elastický materiál. Ten, v poslednú dobu sa zjavujú práve džínsy z toho materiálu, ktorý má dosť elastínu v sebe. Áno, to nemôže byť taká táška, lebo potom by sa to rozťahovalo a nebola by pekná. Znamená len materiály, ktoré nemajú v sebe elastín. Lepšie tie staré, teda staré, džínsy, vynosené áno, práve je také, tento tvrdší. Práve tak. A odkiaľ ideí? Sama si vymyslím. Tak ako by som volila mať svoju tášku, dosť pozerám aj internet, tam je to veľa, veľa tých táškov, ideí. Ideí, ale ja nevolím kopírovať, ja volím tak voľačo svoje, aby bolo moja ideja. Môžem povedať, že sa na internete veľmi populárne takéto táške. Uh-huh. Aj sa dobre, troška sú môžu byť perfektnejšie. U nás ním to kúpiš také podložky, čo by troška upevnili tú tášku, ale dobre, dobre sa aj takto pekne. Ale máme tu aj gombíky, máme tu tie aj zipsy, rozličné, aj toto je zaujímavé. Teda z viacero ja nohavíc je toto využívam. Áno, využívam tieto zipsy od nohavíc, čo pozhadzujem. No, kúpim aj novie, tak táška má novie zipsy, teraz táto napríklad. Majú všetky také nové. Aj myslím, že sa pekne. Koľko času potrebné na jednu tašku? Keď ako mám času, som zamestnaná, tak nemôžem baš stále sedieť pri mašine, ale čím mám voľný čas, ja si tak oddychujem. Tak svojrázny spôsob oddychu pri takejto kreatívnej áno, práci. Áno, toto je tiež, toto je iný vlastne materiál? Toto je keper. Uh-huh. Mám aj také keperové. Mám aj toto je takto keperovo, aj voľaký taký šarený, ako povedať, kvietkový materiál. Páči sa mi to. To je taká táška pre obchod. A tak, ako mám ktorý materiál, tak si zošijem. Teda môže aj na prechádzku áno, sa zobrať, aj na vychádzku, aj tak. Áno, prečo by nie? Teda dosť toho sa môže aj vmestiť do nich. Áno, no do nákupu. Uh-huh. My v domácnosti veľa používame takéto táške. Aj teda nepotrebujeme viacej tie sáčky, ale si doberieme tento materiál, áno, ktorý môže sa o nej oprať, že? Áno, veľmi sa ľahko perie, vyžehli aj ako nová. No.
Hovoríš, že ľudia majú záujem, volajú, chcú si kúpiť. A kto, povedzme si, ženy mladšie, staršie, kto chce radšej také tašky? Mám záujem za tieto tašky. Veľa sa mi ohlašajú preko Facebooka, interneta. Dosť som ich takých aj predala, aj som sa zúčastnila aj v humanitárnych tých licitáciách. Tu som dala dosť, asi jedno 7 taškov. Mm-hmm. Aj veľmi sa pekne predali. Majú záujem, ako kto. Staršie ženy si tak je to troška klasické pre obchod. Mladšie ženy chcú také troška aj zo šedivých nohavicov. Mala som aj také, som zošila. Ako kto. Aký má kto štýl. Tak. Teda veľa tašiek, niekoľko rokov k stroju, keď je to času si sadneš, keď je to materiálu. Áno. To tak mám rád. Bravím, tak sa oddychnem. A plánovanie niekedy aj niektoré farmerky sa vyhodí, aby mohla vzniknúť taška, či nie? Áno. Tieto materiály, naozaj sa môžem poďakovať týmto mojim kamarátkam aj kolegyňam, čo mi nadonášali, veľmi pekne. Aj snažím sa využiť z nohavic také tie, čo majú ozdoby, znamená tie váčky, ako mu povedať, vreskovky, čo majú vyšité. Teraz ja tu nemôžem vám všetko ukázať, lebo nemám tu. Mali sme tu vyšívané toto, teda jednu dobu boli populárne práve takéto. Využívam také pekne ozdoby na tašky. Aj to všetko zostalo. No. Rúčky, to všetko je teda ušité práve tak. Áno, no všetko, materiálu. Všetko sa snažím využiť z tých materiálov, čo dostanem na mena, aby som čo menej nekupovala. Proste nie to ani tak pokúpiť u nás. Také voľaké zvláštne rúčky alebo ozdoby, tak potom si to sama vymyslím. Čo znamená, že keď niekto má teraz staré džínsy, farmerky a nepotrebuje, môže priniesť? A môže, prečo nie? Bolo aj tak. A keď bude času, ty si satneš a zošiješ to. Aj teraz mám ešte, mám tak, ako vám povedal, objednané mám tašky. Tie sa mi zdajú zložitejšie tašky ušiť, či? Toto je téma, ako volajú ránac na jedno pliece. A toto, takisto taký väčší ránac, isto toto je od kepera. To je zložitejšie ušiť ako toto, či? Čo je jednoduchšie, ľahšie? Spôsob je tak sličný. Troška môže byť túto, že kladiem takú hrubšiu podložku, tak troška sa ťažšie zošije, ale tak. Isto, nie je mi ťažko, ani jedné, ani druhé. Ty rada šieš? Áno. Nie toľko odev, ale tášky, alebo tak voľaké iné veci. Koľko je to rokov? 3-4? Ako si začala takto, že na veľko? Asi 4 roky. Ja som vždy voľačo tak na veky šila, ale toto som sa teraz dala do tohto, to sa mi veľmi páči. A koľko tašiek vzniklo za týchto, povedzme si, 4 roky? Joj, už je to asi 120, keľko som ja načítala, čo som fotila. Aha. A to som nie neviem. Tak, keď ťa to baví, keď to chceš robiť, verím, že budeš pokračovať. Myslím, že budem. Ak si zbavím ešte materiálu, ale myslím, že budem. Mám ešte veľa ideí. Mám aj ešte aj objednané, myslím to zošiť. Buď ešte. A je to, ako čo som povedala na úvod, teda druh recyklácie, využívania už použitého, nepotrebného. A je to aj spôsob, ako si doložiť, priložiť vlastne k domácemu rozpočtu? Nemôžem povedať, že sa tu je veľký zárobok. Nie je to tu veľký zárobok. No, to sa také symbolické cení. A využívam tie peniaze, aby som si kúpila nové zipsy, alebo tverni, alebo tak. Viac je to hobby. A si šťastná, keď vidíš, že to niekto si zobral, že to nosí? Veľmi som hrdá na to. Už som spozorovala u nás v Pazove, tieto ženy, čo si kúpili, tak som videla, že mali moju tášku a bolo mi tak, ako mám povedať, milo. Ďakujem za rozhovor a želám zdarnú prácu aj naďalej, aby vzniklo ešte veľa takýchto tašiek. Ďakujem aj vám. Tak vypočuli ste si teda rozhovor a pozreli si tieto pekné, zaujímavé džinsové tašky, ktoré šije naša spoluobčianka Vierička Zolnejová.
Kvetná nedeľa, kde si kľúče podela? Je to nedeľa pred Veľkou nocou a pripomína slávnostný príchod Ježiša do Jeruzalema. Názov sviatku je odvodený od kvetov, ktorými bývajú vyzdobené chrámy, respektíve od kvitnúcich ratolestí, ktoré symbolizujú palmové vetvy, ktorými ľud vítal Ježiša. Sme vo veľkonočnom kruhu cirkevného roka. Tieto sviatky sú pre nás kresťanov veľmi významné, lebo si spomíname na utrpenie, ale aj slávne vzkriesenie nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Je to v období jary, teda je to počasie a krásna príroda sa budí a je to symbolom vlastne aj toho, čo v tom duchovnom živote a v duchovnej oblasti nášho bytia my kresťania prežívame. Teraz budeme mať kvetnú nedeľu, ktorá je takým, by sme povedali, trošku aj radosnejším sviatkom v rámci tohto smutného pôstneho obdobia. A najmä je to zastúpené tá radosť v niektorých cirkevných zboroch, ako je v tomto našom najstaršom Staropazovskom, keď do kostola chodia aj paničky. Sú to deti oblečené do slovenských ľudových krojov. A vlastne im sa tiež zvestuje to, čo sa zvestuje aj spoločenstvu veriacim, že v ten deň si spomíname na Ježišov slávnostný vstup do Jeruzalema, keď prišiel na osliadku, keď Židia si ho vítali ako svojho kráľa, keď hovorili Hosana na výsostiach Bohu, mysleli si, že on je ten, ktorý obnoví Dávidovo kráľovstvo, teda, že na tejto zemi bude znova usporiadané to mocné kráľovstvo. A potom prichádza po kvetnej nedele tichý týždeň, v ktorom idú smutnejšie udalosti. Na zelený štvrtok je vlastne slávenie paschy židovskej veľkej noci s učeníkmi Pán Ježiš. Vtedy jedli toho veľkonočného baránka, vtedy po večeri bola aj ustanovená sviatosť Večere Pánovej, keď Pán Ježiš zobral chlieb a víno a povedal tie zvláštne slova svojim učeníkom, že tento chlieb a toto víno je moje telo a moja krv. A odvtedy vlastne na jeho pamiatku aj my kresťania si pripomíname na jeho obeť na kríži, keď jeho telo tam viselo, keď jeho krv sa preliala na odpustenie našich hriechov. Často sa ľudia pýtajú, že prečo voláme tento štvrtok, že zelený štvrtok. No, vysvetlenie je asi takéto. Až dodnes Židia, keď oslavujú paschu, teda spomienku na vyslobodenie z Egypta, tak okrem iného jedia aj také zelené, veľmi štipľavé, ako my hovoríme, horké rastlinky, ktoré sú spomienka na otroctvo a na ťažký život, ktorý mali tam v Egypte, kde boli, pracovali veľmi ťažko, nemali ani deň oddychu dokonca, a keď cez Mojžiša ich Hospodin vyslobodil a keď prišli do zasľúbenej zeme Kanánu. Taktiež na zelený štvrtok si spomíname Ježišovu modlitbu v Getsemanskej záhrade. Potom prichádza Veľký piatok. Pre nás kresťanov a najmä evanjelických kresťanov Veľký piatok hrá veľmi dôležitú úlohu v cirkevnom živote. Vtedy si spomíname na centrum našej viery, že Pán Ježiš Kristus dobrovoľne obetoval svoj život na dreve kríža pre nás a tým nás ospravedlnil alebo zomrel našu smrť. Veríme, že tam v tom boji zvíťazil práve svojou smrťou, daroval nám večný život. Veľký piatok je v našich cirkevných zboroch zvlášť dobre navštívený. Znova používame pašie, tak ako aj na kvetnú nedeľu a na nedeľu smrtnú, ktorá ešte pred kvetnou nedeľou. V tomto kostole Veľký piatok sa zvlášť, by som povedal, tradične slávy a Pán Boh sa v ňom oslavuje aj tým, že je všetko usporiadané
ako spomienka na obeť Pána Ježiša Krista, teda rúcho je čiernej farbe. A nie len rúcho, ale sú pokryté napríklad aj lustre, ktoré tu nám máme a iné ozdoby v kostole. Ľudia sú tiež oblečení do čierneho, čítajú ľudia taktiež z národa, teda pášijové príbehy, nie len farár, a sme tak spoločne zapojení do rozmýšľania o tom utrpení Pána Ježiša Krista. Po Veľkom piatku, keď sa prisluhuje aj Večera Pánova, taktiež ako aj na Zelený štvrtok, prichádza nám Biela sobota, tiež máme služby Božie večerné, keď si spomíname na uloženie tela Pána Ježiša do hrobu. Vtedy v Izraeli pochovávali v takých tesaných kameňoch, teda takých nejakých jaskyniach, a tie často boli dezinfikované, omaľované bielými nátermi, a taktiež Ježišovo telo bolo balzamované, ako to až dodnes pochovávajú Židia, moslimi a podobne, tak preto sa asi volá Biela sobota, lebo ten hrob bol vybielený do biela, a pretože rúcho Pána Ježiša Krista, teda tým, čím bol balzamovaný, by sme tak mohli povedať, tá látka bola biela. Potom nám prichádza najradosnejší kresťanský sviatok, môžeme povedať, aj keď Vianoce sú tiež radosné, ale toto je tá nebeská večná radosť, keď život víťazí nad smrťou, keď láska víťazí nad zlobou a nenávisťou, keď krása, harmónia víťazí nad všetkým tým, čo je zhubné aj na tejto zemi, aj v celom vesmíre. Pán Ježiš sa stáva víťazom, kráľom, kráľova, pánov, lebo zvíťazil nad všetkými nepriateľmi, dokonca aj nad smrťou, aj nad diablom. A my v tom jeho slávnom vzkriesení môžeme vidieť predobraz toho aj nášho osobného vzkriesenia. Ježiš sa ešte 40 dní zjavoval v tom duchovnom tele, ktoré má iné kvality ako toto naše pominuteľné. Mohol prejsť cez zatvorené dvere, to si ani predstaviť nevieme. Teda tu ku nám prišla jedna nová realita, ktorú veríme ako veriaci ľudia, že raz sa udeje aj pri všetkých tých, ktorí veria v Ježiša Krista, ktorý nás ospravedlňuje svojou smrťou na kríži, a to spečatil svojim slávnym vzkriesením, a ktorých viera je činná v láske, ktorí prijali Ducha Svätého, ktorý pôsobí, aby sme aj mohli konať dobré skutky, nie ktoré nás zachránia, ale ktoré sú ovocie tejto viery v Pána Ježiša Krista. Teda prajem vám všetkým Božie požehnanie, a aby tieto veľkonočné sviatky pre každého jedného z vás boli takým osobným stretnutím so skrieseným Pánom Ježišom Kristom. Predveľkonočné s vami končí. Ešte raz vás chcem pozvať dnes, teda v nedeľu 10. apríla, kedy vysielame premiéru, na veľkonočný bazár ručných prác, ktorý je v Starej Pazove otvorený v priestoroch spolku Hrdinu Janka Čmelíka do 19. hodiny. Z ďalších pozvánok v pondelok o 19. hodine sa v galérii Mira Brdka otvára nová výstava obrazov a kresieb Jeleny Utiešanovičovej. V pondelok a útorok je kino, o 18. hodine film pre deti, o 20. film pre starších divákov. Špeciálne aj v stredu sa v kine bude premietať, a to romantický film, aj o 18. aj o 20. rovnaký titul Chcem muža. Vo štvrtok v predsále divadla Verejná hodina hudobnej školy z Rumy, a tak ďalej, a tak ďalej. Sledujte všetky dostupné kanály RTV Stará Pazova, napríklad na televízii, v rádiu, na internetovej stránke alebo Instagrame. Ďalej sledujte informačné tabule v centre, internetovú stránku Strediska kultúry, Instagram Kultúra Stará Pazova, a k dispozícii sú aj papierové informačné letáky na apríl. Verím, že sa na nejakom podujatí stretneme. Želáme pekný predveľkonočný týždeň, žiakom príjemné jarné prázdniny, a o týždeň dovidenia, majte sa krásne.